Janka, ahoj, čaká nás premiéra, tak ako sa cítiš takto pred ňou? Veľmi sa teším a veľmi som v takom pokornom očakávaní. Čo povieš, bude tá dvojka lepšia než tá jednotka? Uvidíme, vôbec neviem. Dúfam. Aká bola taká tá atmosféra na placi? Ako ste si to užili takto druhýkrát všetci spolu? Úžasná, lebo s fantastickým štábom, skvelou produkciou a výbornými hercami a herečkami, akože to ani nemôže byť nejako inak, takže super. Klára a Veronika si v jednotke prešli divokou cestou plnou svadie. V čom sú tak vaše postavy v druhom pokračovaní iné? Dospeli už trochu, alebo sú stále uletené východňarky? Určite sú dospelšie, ale určite sú stále uletené východňarky. Niektoré veci sa skrátka nemenia. Východňarčina je pre kávy taká kľúčová. Mali ste pri natáčaní dvojky možno moment, že ste sa tak trošku strácali, alebo čo poviete na tie ohlasy možno od ľudí, lebo viem, že boli aj také, že niektorí nerozumeli. Pozrite sa, tí, ktorí nerozumeli, podľa mňa to bolo pre nich takým príjemným spestrením, ale myslím si, že dejú pochopili a pevne verím, že takto to bude aj v dvojke. Natáčanie na tom východe Slovenska má vždy vraj neopakovateľné čaro. Možno mala si nejaký taký kuriózny zážitok s tými miestnymi, ako ste tam točili, tak je to predsa tvoj domov aj? Je to predsa môj domov, čiže je to pre mňa absolútne prirodzené prostredie, kam sa ja veľmi rada vraciam. A ešte poslednú otázku, aké budeš mať leto? Bude také pracovné, alebo si ho aj užiješ? Ja myslím, že si ho aj užijem. Mám veľmi pracovné leto, z čoho sa vlastne teším, lebo mať prácu je vlastne zmysel, ale myslím si, že si ho aj užijem. Ale dokážem si ho užiť aj v práci.